Dnes budem hovoriť o tom, ako vzniká toxická hanba a ako ju na prvý pohľad nevidno a čo s tým môžete robiť, aby ste sa raz a navždy od nej oslobodili. V živote totižto existujú rany, ktoré na prvý pohľad nevidno. Nie sú dramatické, nemajú vždy jasný začiatok ani koniec. A predsa dokážu potichu organizovať celý vnútorný svet človeka. Toxická hanba je jednou z nich. Nie je to len emócia. Je to hlboký nervovo-systémový zápis, ktorý hovorí nie som dosť. Tento zápis hovorí nie, že urobila som chybu, ale hovorí nám ja som chyba. Trauma informovaná psychológia dnes totižto chápe hanbu ako adaptívnu odpoveď nervového systému na vzťahové ohrozenie. Dieťa totižto nie je biologicky schopné myslieť si, moji rodičia sú emočne nedostupní, pretože mozog dieťaťa je nastavený na prežitie, ale aj na vzťahové väzby. A tak sa vytvorí význam, ktorý umožňuje zostať v spojení, a to aj za cenu skreslenia vlastnej hodnoty. Vytvorí sa záznam, radšej budem veriť, že nie som dosť dobrá, než by som mala riskovať stratu lásky. Z pohľadu neurobiológie ide o mimoriadne inteligentnú stratégiu. Ak dieťa opakovane zažíva kritiku, odmietnutie alebo emocionálnu nepredvídateľnosť, aktivuje sa stresová odpoveď. Amygdala, centrum detekcie ohrozenia, tak zostáva v zvýšenej pohotovosti. Prefrontálny kortex, ktorý by inak pomáhal regulovať emócie a vytvárať realistické interpretácie, je v stave záťaže oveľa menej dostupný. A hypokampus si ukladá tieto skúsenosti ako implicitnú pamäť. V podobe byť autentický nie je bezpečné. Tu vstupuje do hry aj neurolingvistický rozmer. Spôsob, akým sa s nami hovorilo, a to nielen počas detstva, sa často stáva spôsobom, akým hovoríme sami so sebou. Jazyk sa mení na vnútorný dialog a vnútorný dialog sa mení na identitu. A tak sa potom nie je čomu diviť, že vety ako prečo si taká citlivá, zase si to pokazila, alebo s tebou je stále nejaký problém, sa postupne prepisujú do tichých autoverzií vnútorného dialógu musím sa viac snažiť. Preto toxická hanba v dospelosti často nevyzerá ako hanba. Vyzerá ako hyperfunkčnosť, často vyzerá aj ako perfekcionizmus, môže tiež vyzerať ako chronická sebakontrola, alebo môže tiež vyzerať ako stiahnutie sa zo vzťahov skôr, než by mohlo prísť odmietnutie. Je však dôležité pochopiť jednu zásadnú vec, a to je, že toxická hanba nie je dôkaz vašej nedostatočnosti. Je dôkazom toho, že váš nervový systém sa kedysi pokusil ochrániť vzťah, od ktorého záviselo vaše psychické prežitie. A to nie je slabosť. To je neurobiologická inteligencia. A uzdravenie sa nezačína otázkou, čo je so mnou zlé, ale oveľa presnejšou otázkou, aké prostredie naučilo môj nervový systém pochybovať o mojej hodnote. Pretože to, čo bolo naučené v nervovom systéme, sa môže v bezpečí aj preučiť. Teraz vám ponúknem krátke trauma-informované cvičenie, ktoré môžete urobiť hneď. Na chvíľu sa zastavte a vnímajte svoje telo. Všimnite si, či nepociťujete nejaké jemné napätie, možno v hrudi, v žalúdku alebo v hrdle. Teraz si spomeňte na situáciu, v ktorej ste naposledy pocítili, že nie ste dosť dobrí. Nemusíte do nej vstupovať hlboko, stačí sa jej len zľahka dotknúť. A položte si otázku, je tento hlas naozaj môj? Alebo som sa ho kedysi naučila, aby som zostala prijatá. Teraz vedome vytvorte novú vetu. Nie afirmáciu, ktorá má niečo prekričať. Vetou regulácie, ktorá dá nervovému systému informáciu o bezpečí.
Napríklad vetou ako moja hodnota nie je podmienená mojou bezchybnosťou, alebo vetou ako aj keď cítim hanbu, neznamená to, že ňou som. Možno si všimnete drobnú zmenu vdychu, malé uvoľnenie. To nie je náhoda, to je váš nervový systém, ktorý práve dostal novú skúsenosť. Uzdravovanie toxickej hanby totiž nie je dramatický proces. Je to séria mikroskúseností, ktorých telo postupne zisťuje, že už nemusí žiť v starej definícii seba. Pamätajte, opakom hanby nie je dokonalosť. Opakom hanby je bezpečné spojenie, v ktorom už nemusíte prestať byť sami sebou, aby ste mohli patriť.